Ja som vyťahol donut. Ja som vytiahol 6-7. 6, 7. No, dobre. Čaute ľudia. Sme tu zás, naša najlepšia trojica. To čo máš za skin, prosím ťa, Kekso? Nemohol som. Dobre, jak chceš. Takže máme tu ďalšiu challenge. Lenže teraz to bude to, čo som točil s Keksom. Takže spiny. Takže čo? To, čo si zaspinujeme. Ak ste to nevideli to video, choďte si to pozrieť. Takže čo? Akú farbu zbraní si zaspinujeme, tak tú zbraň musíme iba hrať. Tak, spinujem o 3, 2, 1. Samo? No. Čakaj vám poviem, že to je zase epika. Ne, nie. Je to zase epika. Ne! Dobre, ja viem ti padať, ale a toto. A získame epiku jak nič. No dobre. To je úplne easy epika for free. To je epika for free. Dobre. Samo koľko? No. No už som tu, Kaso, čo si mi chcel ukázať, ty škaredé kombo? Kde si? Tu, kúkaj na moje kombo. Bliaaať! Kúkaj sa, poď sem. Crouchni si. Poď. Yeah, boy. The fuck is wrong with you? Tomáš, podľa teba je toto... Fúha, to je mega pekné. Toto je lepšie ako kasové. Ale toto kasové je inak lepšie. Takže, no. Ja som spravil takýto skin na Flex. Dobre, ty flex. A kam? Tam nejdeme. A kam? Takže to je ono? Áno, že tam je karta Melenia. Dobre. Karta Memelina. Ty kokos, tej Miku je vidno zadok. To si nemusel hovoriť. To je jedno, to sa nevystrihne. To je proste naozaj. A ten glider je úplne na nič. Ten. Kider, aký máš? Ja mám Travisov Scott. Ja mám Vlašta. Samo to, čo máš za glider, to čo si k tomu dal? A však ja som chcel taký, aby ma netrafali, nie aby to bolo také pekné k tomu. No, to neviem, či ti moc Ja idem prvý hrať. A vyjde. keď bude napríklad no, tak ho neuvidia cez tento glider. Počkaj, Tomáš, je to podvod, keď si chcem, že si mi nepadá, tak to je v pohode. Je to podvod, keď si chcem urobiť tú epiku z tej, napríklad komunky alebo niečo také? No, neviem. Takže pickaxe môžem iba. No, ty si hovoril, že čo? Že keď si chceš spraviť zo zelenej tú fialovú? No, No to môžeš, len ju nemôžeš používať celý čas. takže... A čo to, že... Aha, funguje to, dobre, Môže- pozor. Takže toto môže... Používať. Áno, toto môžeš. Okay. Ale to je prvý. Kde si to vybral? Ja som druhý! A môžeme používať hociaké healy a môžeme používať granaty. Dobre, ale to nevidíš, že to nevidím. Ale že Kaso! I'm sorry. Shut the fuck up. To by Pozrite. Fúha. Môžem ísť teraz ja? Ja Ja som všetky náboje. Ja idem teraz. tu máš. No nejdem, lebo nemám tú pištolku. Čo to? Toto není zakázané, nie? Nie. Ja ti pomáhať. No, ďakujem. Je tak to úplne easy, ešte, že tu máme Hulkuela. Kamo, ja to strieľam. No, nezajíma ma to. Ja do toho hodím granát, čakaj. To si... Alebo ne, lebo by sa to rozbilo. No, to je moje už! A ja tu nemám žiadnu epiku. Ja nemám jedno. Dobre, ja idem. Pozor. Ale ty už máš nejakú epiku. Nemám. Choď preč. Už sa to nedá. Takže nedá. Naozaj. To sa už nedá. Ale ja nemám nič.
Ani ja nemám nič! Tak ja si zoberiem aspoň ten rotate. No a ja to mám. Ja mám aspoň granát. Ja chcem túto pištol. Ale možno tu ešte nejaká hra taká. Není už. Ale tak musí to byť určite niekde, keď to je nová lokácia. Chlapci, tu máte toto. To je moje, ja som to povedal skôr. Samo, kto to bude mať? Halkuel. Je to jelo. A som si to už zobral. Ale ja nič nemám. Tak chceš granáty aspoň? No daj. Aspoň niečo? No, hej, dík. Aspoň niečo, čo je povalené. Počkať. A že keď už budeme zabíjať týpkov, tak Hej, proste to bude pred lepšie. Okej. Tu je modrá. Kanada. Počkaj. Poďte sem. Každá poď sem. Idem. Nie! Nerob to! Ja to idem urobiť. Nie, nejdem tam. Vypadni! Tam poďte, že nejde, chlapci. Kde nejde? Čo ste sa bali? A počkaj, možno tu. Prečo to nejde samo? Ja vím. Ale ono to išlo. Peter on the highway. Ty kokos! Čus. Samu! Ňa! Ježiši, chlapci. To bolo také krásne. A ja som to počul padať, ja som už chcel ísť von, len Kasu ma tam proste blokoval. Ja som bol úplne niekde inde. Ja som to povedal taký, že... Tak som počul, že... A za goldy si tiež môžem kupovať veci? Čo? Za goldy. Jasné. Áno, no. Moje Aj healy môžeš používať, aké chceš. Toto ak vyhráme, tak my sme proste best. Ale nemyslím si. Keď budeme tryhardovať obyčajne, tak to asi není. Ja si zoberiem bomby. Ja potrebujem na... Kaso, chceš bomby? Áno. Dobre, niekto ma šutí. No a možno budú mať niečo fialové. Mega slepý tým. Kde? Tu je druhý. Už není. Ešte tu je jeden, ne? Není tu jeden. Už to je nikto. Aaaa! Kaso, som si myslel, že to niekto hodil po nás. To je moje. Počkaj. O, Kaso, máš tu fialovú zbraň. Počkaj. Máš tu epiku, máš tam tie double shotguny. Čakaj, more. Máš tu double shotguny, už ti odplávajú, ja ti ich zoberiem. A máš tu nejakú ešte, samo ty si zobral tie double shotguny? Hej. Kaso, Daj toto mi. si, chceš toto? Čo? Všetko mi dajte. Ale toto je jediné, čo tu bolo, všetci máme jednu epiku, ne? To je to, čo si mal ty. No a ja mám už iné. No a kde je tá shotguna? No Samuel má, on si ju vymenil na nejakú blbosť. Jakú blbú... On si ju vymenil za to, čo mám ja. A ja som ti teraz dal toto. Tak môžeš byť aspoň rád, že niečo máš, ja som s tým dal 2 killy už. Nebuď, musíš byť vďačný. Moje damageové, ale dal. Chceš povedať, že nie som vďačný? No. Kámo, samo my sme naraz vystrelili. Vystrelili. I love it. Prosím, Stick of truth. prosím. Niekde to tuto niekde. Nevyzerá to tak. Nie som počul strely a videl strely po mne. Ja som nevidel nič. Ne, kde to je? Ja už tak dlho letím. Už neletím. Aj ja. Počkajte, pozerajte sa okolo seba, kde to je. Vidím nejakých cápkov, že strieľajú, možno tam budú. A ja potrebujem vidieť ten stick. Ja to mám na mape. Ja to viem, to je úplne tuto. Poďte, RP. Ale tak to je pri storme. To je jedno, ja tam idem.
Kaso, prečo si nepoužil launchpad? Ja nemám launchpad. Ale však tam bol položený, však sám ho tam dal. A čo to je vlastne ten stick? Uvidíš. Tiež neviem, ale viem, že to bolo v animácii. Bere si, okej? Dobre. Ja. Jedine čo viem, že to bolo v animácii. Je to nová mapa. Ja mám ďalší ten dopr. Ja viem, čo to je. Dobre, ale berem si to ja, lebo ja som použil všetky svoje tie Čo? No kto to je prvý? jump. No dobre, kto tam bude prvý? Ja. No však samo tam bude No prvý. ale kto to vychytí, akože tak. Však samo. No ne, lebo ja už letím hore. Kde to je? Nepoviem. Tak dobre, tak kto tam bude prvý, ja to mám už. O, má to on. Môžem? Ne? To čo je? Ty si to použil ako úplný idiot. Pane Bože. Ale ja som vám hovoril, že povedzte mi, čo to je, vy mi ste mi to vôbec nepovedali. Ja Nevedel to zobral. toto. Ja som to nevedel. Tak však si hovoril, že to vieš. Viem, že čo to je za item, ale nevedel som... Však lebo samo to vie, hovorím mu, povedz mi, čo to je, ale on je ticho. Tak lebo ťa nepočujem, keď mi tu Kasu niečo vyprávala. Však Ja som vyprával. nič nehovoril. On povedal, že uvidíš, keď si sa o to pýtal. A na čo to teda je? No neviem. Stále mi si... Teraz príde zóna. Je tam zóna. Tam nebude jediná zóna, že tam bude najmenšia zóna. Kde? Tam je, že to použil. Takže pamätal si, jak to dali na ten kopec. Takže, Tak tam bola zóna. A museli sme tam utekať. to je tam, takže tu zostaneme? No, však tu nám vyjde zóna. Keby si to použil napríklad niekde inde, tak máme easy výhru. No tak zostaneme tu. No, Pozrieš sa, jak je tá zóna. Ona ide teraz sem. tak aspoň si tu počkáme. Tak musíme sa niekde zakempiť a musíme ísť dať za 200. No aj práve. Poďme na strechu. A my fakt asi vyhráme týmito epikami. Ja budem tuto. Ja sa pozriem, alebo no, nepozriem. Prosím, skoč. To sa nedá skočiť. Nahrávame už 15 minút, chalani. To je pohode, nie? Hej. Koľko je? Ticho. Dúfam, že do 8 minút to dohráme. Prestaň. Nie. Ja by som si tak najradšej zobral túto shotgunu, len ja som zabudol. Ó, chalani, povedz, čo som našiel! Nice, to je tiež mega opor. A je to epika, takže... Prestaň. Dúfam, že nikto z vás nezabudol, že hráme iba epiky. Nie, ja mám celý ľud bez epic. No, a ja už mám 2 zbrane, alebo toto vyhrám s týmto. Toto vyhráme úplne na pohodu. Nechceš tú pumpu? Nechceš tú pumpu? Nie. Čiže budeš mať AR-ko a budeš mať pumpu. Tak nechceš, no ja ti dám AR-ko za tú pompu. Dobre. No tak. Počkaj, ja chcem iba... Tak čo robí? Dobre. Kaso? Alebo nie, ja dám toto Kasovi. Ja si nechám iba toto. Chalani, môžem iba touto modrou zbraňou privolať ľudí? No tak neprivolám. Ale to má zbraň nedočiahne. No jasné. A je epická? No jasné. Ktorý teda mi zomrel. Moja zbraň tam ani nedočiahne. Tuto sú. Chalani, môžem Kaso tú zbraň naspäť? Áno. Ale ne tu, ja samo má to AR-ko, tak to si môžeš nechať. Samo má, dobrý, ja mu to aj nechám. Už sa blížia a to mi vyhovuje. 20 dead, mŕtvy. Je, dobré. Pod nami. Vidím, Ja idem. Beží. dostá, má jedno. Mŕtvy. Dead. Jej, ďalší. Má jedno. Mŕtvy. Je, korunka! Mine. Zober tú mytiku, aby ju nemali ostatní. Ale ja ho nemôžem brať. Ok, môžem, ale nechcem. Ne! Mŕtvy. Ja zomrem. Ja som skoro zomrel na zónu. A kde sú všetci ľudia? No, neviem.
Oni zomrú v zóne! Takže sme, jak rýchlo vyhrali s tými epikami, Tomáš? No úplne na pohodu. Tu sú. Kasu našiel. Nice! Clean. Na pohodu, však to bolo za týmkou. Stay low, mesh around, see. Dobre, asi to... Choďte do lobby. Idem. No, tak ľudia, vyhrali sme s epikami. Prišiel nám na pomoc Hulkwell a dosť nám pomohol, jak sa voláš? Kekso. Áno, Že- áno. Dosť nám pomohol, však ja s Keksom sme vôbec to nevedeli, ale prišiel na pomoc Hulkwell a úplne hneď na pohodu. Sice som použil ten Stick of Truth úplne na hovno, ale vyhrali sme. Zakempili sme sa tam a vyhrali sme. Ale nám dosť pomohla tá zóna, lebo začalo uberať úplne veľa a všetci boli v tej zóne, lebo sme ich tam tlačili. No. No. Ako nepočteš, že tak úplne na prd, ale... Keby si na ten kopec, sme podľa mňa vyhrali viac. Na čo? Na ten kopec, alebo na ten dom. Možno, hej. Ale tak stále sme vyhrali a s korunkou dokonca. Hm? Tak, chcete tomu niečo dodať? Nie. No, tak dúfam, že sa vám video páčilo a... Čaute. Mňauky, mňauky.